Na tom nič nesejde. Pozeraj, už sa od nás, poď s nami. Zoberte ju. Pani riaditeľka? Áno. Ona chodí po chodbe. Aj vy chodíte po chodbe teraz, takže... Ona je námesačný zombík, ona je UFO. Aký námesačný zombík? O čom to tu strieštate? Ona je námesačný zombík. Ona nás chcela urísť. Aký som vám ja námesačný zombík, mi povedzte. Lebo ona je námesačný zombík, ona aj tak vyzerá. Haha, to je tak vtipné. Áno. Hovorím vám, že ja nie som žiadny námesačný zombík. Si námesačný zombík, večer sa pozri, aká si zelená. Jak je možné, že si nás tu klamala, aby si nám rozbila celú školu? Čo? Neviem, o čom to tu zase tárate. Ty si nám podpálila školu. Chcela si nám podpáliť ju. Čo? Kedy zasa? Teraz, lebo si námesačný zombík. Ja nie som žiadny námesačný zombík. A dosť, Bedis, toto už by stačilo. Ona není zámesačný zombík. Keby bola námesačný zombík, večer by bola zelená. Ale pozerajte, aký má sveter, je zelený. A to je len zelený sveter. Takže to znamená, že keď ja mám zelený nadpisom zombík, nie. Vy ste len roztúchaná metla. To si jak dovolíš povedať. Máte také hrozné vlasy. Dobre, a ty ich máš ako oné jablko. Hej, jaké som ti jablko. Jablko. Jablko je náhodou chutné, keď už to musím povedať. Ahojte. Vy ste tu celý čas boli? Nie. Dostávate poznámku všetci, čo sú. A čo tam vlastne robili? No, my už ideme, už sme unavení. Počkajte. Ideme robiť ďalšiu súťaž. Takže choďte všetkým povedať, teda ona povedať za trest. Ako ja teraz za trest. Ja som vám nič neurobila. Vieš, aké sú oni? Urobíš to prosím pre mňa? Dobre. Ale bude to ťažšie. Budeš musieť nájsť všetky izby a povedať im, že nech ideme dole. Ok, myslím, že to zvládnem, ale bude to trvať trochu dlhšie. Ahojte, 3 Bedis. Ideme dole! Zobuď sa! Dobre si urobila. Teraz sú aspoň zobudené. To, čo mi urobila. Moje bubienky. Ideme dole. Vám je ešte zima. No. Asi si myslím, že sme chorí. Jedine tak na hlavu. Lena, ty si už hore? Kde si Lena? Lena, tam je balkón. Nič nevypadne. Poď sem. Ty čo spíš na mojej posteli? I'm sorry. Čo sa tu deje? No tak trošku. Neoskorené. Dobre. Vstávajte, ale ja neviem, kam mám ísť. Nie na balkón. Nie na balkón. Sem. Ty, nem tut. Nade. To je výťah? Áno. Áno, tu sú títo sprostí ľudia. Čo sa so mňou stalo? Vstávajte, ideme na nejakú súťaž zase. Čo je to s tebou, si nejaká? Nie som. Jedine tak na tie Bedis. A čo ti zase urobili? Začali mi rozprávať nejaké, že vraj som nejaký námesačný zombík, či čo. Ani som sa vyspať nemohla. Tak to je úplne hrozné. A čo ti také hovorí? Ja to fakt ľutujem. Bože môj.
Prečo všetkým klameš? Ako klamem? A čo by si také klamala? Veď ona je dobrý človek, s ňou je vždycky zábava, nie ako s tebou. Ako to myslíš, nie ako so mnou? Ona je zábavná, prečo ju takto one? Pane Bože, Pane Bože. Už je mi teplo v tom. Niečo hrozné. Týto, bože, kašlem na nich. Tam je Emma. Joj. No, nikto tam není. Koľko je hodín? Dobre, robme sa, že je 9, asi je to zle nastavené. Ja teším sa na tú novú súťaž. A čo to vlastne bude za súťaž? Kedy bude mať nejakú letnú masku, musím kúpiť. Ahojte. A čau. Choďte do izby. Alebo choďte dole, je mi to jedno. Ale tak čo máme robiť? More. Kde táto Zoe, čo to je do ríti? Neviem, jak sa volá. Odišla. Aha. Sam ju vyhnala. Čo? Ty si ju vyhnala? Musíme ju ešte naučiť, ako prefackať ľudí, keď ju prídu vyhnať. Ja by som tak rada išla do vašej party. For real? Jo, ja. Vieš čo, pôjdem do vašej party a bodka. Tak ok. Nehodlám byť v inej posteli. Tak. Ty slepý. Super, aspoň takto. Nechceš vejpu? Nie. Ja nefajčím. Som si myslela, že si normálna. Nie ako táto ona, čo tu je s nami na izbe, tá blondiava, neviem ani ako sa volá. Míša. No. Teda, poďme. Prečo ste na mňa taký hnusný? Hnusný? Ako hnusný? Ak sa vám nepáči, tak vás unesiem. Čo? Čo? Nič. Čo sa to stalo s tebou? Si taká povedala, že ak sa vám nepáči, tak vás unesiem. Len takým divným hlasom si to hovorí. Toho si nevšímajte. Čo je to s mojou hlavou znova? Ona je divná. Koľko to už má? Prečo si s nimi? No to je môj nový tým. Ty si zasa presťahovala do iného tímu? Áno, predstavte si. No konečne nemusím spať na tejto. Unesie ťa UFO. Čo? UFO? Aha. Ahojte. Čo? Si v poriadku? Ja sama neviem, vlastne. To je divné. Malo by si ísť do nemocnice. No nie do nemocnice. Na čo? Aby som vás mohla zabiť? Čo? To fakt nehovorím. To fakt nehovorím ja. Tak kto to potom hovorí? Vychádza to z tvojich úst, tak. Oj, tak som vás nemala rada. Vás všetkých UFO uniesie a napadne vás. Všetko. Podpálim vám vašu školu. To je tábor. Tak to je tábor. Tak už ideme? Tak, okej. Čo ste tu tak čakali? Poď už. Kam máme ísť? No, jesť. A kde to je? Ach, tu.
Takže, deti, Prišli sem noví ešte súťažiaci nejakí do tohto týmu, lebo vás tam veľa chýba. ahojte. A Ceris sa presunula do druhého týmu, takže... Ona sa len kuse presúva. Do tých... No, hej. No za chvíľu dúfam, že nebude ako oni. Ahoj, máš pekné oči. Nikdy som nemala krajšie. Nechceš mať krajšie? Celé krvavé? Mama, ja sa aj bojím. Čo sa s ňou stalo? Si v pohode? Nikdy mi nebolo lepšie. Dobre, tak. No nevyzerá, keby bola to... Je mi dobre. A Boha. Dobre. Mia, čo je to s tebou? Prečo mi to každý hovorí? Pretože si fakt nejaká divná. Nechceš ísť do nemocnice? Nie som chorá. Tak dobre. Unesiem ťa. Čo? Ufo si pre teba príde. A potom živé mŕtvoly oživia. Čo? Rozumiem, tak čo tu hovorí? Nejaké mŕtvoly ožijú, či čo? Pani učiteľka, máme tu nejaký nevysvetliteľný príbeh. Úkaz. Prečo sa tak divne tvári? Dobrý deň. Dobrý deň. Teda čo? Ahoj. Čo je to s tebou? Nejaký úkaz vlastne. Ona tu rozpráva o nejakých strašidelných veciach zrazu. Ona úplne... Neviem. Rozpráva, aké by bola nejaké, že UFO ťa unesie, či čo? No. Nerozumiem, čo to vlastne má znamenať. Že mŕtvoly ožijú, to je fakt vtipné. No, není to vtipné. No, keď to ona hovorí, není to vtipné. A už to hovorí niekoľkokrát. No. No tak to je zvláštne. Pani doktorka, prišli ste na ľudský obed? Čo? Nie. Ja na ľudský obed? Ona je fakt nejaká divná. Čo sa s ňou pre Boha deje? Neviem. Ona je úplne posadnutá satanom. No, veď to. To čo je s ňou? Ja neviem. Neviem, čo je s ňou, ale nepoviem to. Má to byť v tajemstve. Ona by aj taká mala byť skutočne. Aha. Vieš, čím je staršia, tak tým jej to bude ešte horšie. A čo sa stane s ňou? No môže hovoriť takto navždy. Čo? A môže to aj urobiť. To čo je s ňou? Ona takáto býva byť Lena? Nie. Ona bola naprosto milá. No. Viete čo? Ja sa tu nebudem hrať na sprosté hry. Čo? Ja mám už tohto plné zuby. Ona akože vidí? Či čo? Neviem. Ba! Ona asi vidí, keď je toto. To čo je? Nejaké kúzlo? To čo ju v noci niečo posadlo? Vyzerá to tak, že asi hej. No, podľa mňa Bedis mali aj pravdu, že nejaký zombík je, či čo? No, asi. Áno, ona je zombík. Najprv sme si to vymysleli, ale potom sa s ňou niečo fakt deje. Vy ste to privolali? Vy ste tiež posadnuté satanom? Prečo by sme mali byť posadnuté satanom? No jasné, sú to satanské deti, sú tak hrozné, ale dobre. No dovolte. Teraz tu riešime nevysvetliteľný prípad. No. Máme sem zavolať psychiatrika. Áno, zavolajme ho.
Máme tu nevysvetliteľný problém. Mohli by ste uzavrieť do psychiatrickej liečebne? Ukážte mi ju. Tam beží po celej chodbe a neviem, čo tam hľadá. Chystám sa podpáliť školu. Čo to robíš? Dobrý deň. Z vás by bol dobrý obed. Prečo by som mala ísť? Musíme ťa zobrať do psychiatrie. A to je čo? To je môj domov. Áno. Aký domov? Ja bývam v UFO satelite. Aký UFO satelit? UFO si pre vás príde. Pretože ste úplne špatní. Nemáte žiadny vkus a nevyzeráte jak UFO, takže vás zožerem. To je nejaké zvláštne toto Som, správanie. to som ešte nikdy nevidel. Vidíš, som aspoň originálna. Bav! Vypadni. Nechceš skončiť v... Hovorila, jak sa to volalo? Že čo si mi hovoril, že kam pôjdem? No, do nemocnice. Prečo by som išla do nemocnice? Ja som úplne zdravá. No, veľmi to tak nevyzerá. Čo som dievča, Áno. ty už si zrazu nejaká normálna. Ono sa mi to stalo zas. Čo sa ti stalo? Poď si sadnúť, ideme to pozorovať. Dobre. Sadnite si pre istotu, aby nič neurobila. Dobre. No, prečo ma tak tesne držíte? Tu máme nevysvetliteľný problém. No, keď sa na to tak pozerám. Je znova úplne pohode. No. Ako pohode? Je späť? Držte ju. Čo ma tu držíte? Mám nápad. Ona sa portla. Ak urobila a ja chcem. Mňa to celkom nakazilo skoro. To čo je s ňou? Neviem. Nemáte tu nejakú injekciu na... Spatie? Áno, máme. Kde je? Tak, kde by tu mala byť? Tu je. Pichnem to ja. Ja som profesionál. Dobre. To čo je? Nejako je to divné. No ja sa toho bojím. My sa to ti pichneme. Prečo? Iba tak. A čo? Už je zase normálna. Musíme ti toto pichnúť. Prečo? Potrebujeme niečo urobiť. Že asi... Kokt. Už je uspatá. Čo teraz? Dajte do posteli. Keby sa to ešte viac horšilo, voláme vám. Dobre. Mám tu také lieky na bos. Ako, aby nebola tak zlá, alebo proste, aby nebola prekliatá, alebo také niečo. Tuto mám také lieky, mne mi to dávať nemusíte. No dobre, túto injekciu si pre istotu nechajte. No, už odišiel. No, a my sa a vy zatiaľ choďte do izby, ak ste už sa najedli. Prečo? Nemala by byť nejaká súťaž? No, ruší sa. Bude zajtra. Prečo? Alebo za chvíľu. O pár hodín. Dobre, ak sa to zhorší, tak nebude vôbec. Bude zajtra. Naprosto šílené. To je pravda. Ja som sa na tú súťaž tak tešila. Deti, potom budú preteky ako súťaž, dobre? OK. Ja ju tu budem strážiť. Čo
Čo tu robím v posteli? Na čo som tu? Bola si posadnutá. Už je to dobre? Ak to tak vyzerá... No, hej. No, je mi celkom zlé. Neboj sa, to ťa prejde. A o čom som to vlastne hovorila? Nejaký, že ufóni prídu na teba, či čo. Na všetkým si to hovorila. V živých mŕtvolách. Toto fakt nie som ja. Nejdeš radšej do izby? To znamená, že som... Bolo UFO. Čo si hovorila? Nič. Čau, UFO týpka. UFO? No jasné. Ty si to všetkým povedala, čo som zač, Lia? Ak nám niečo urobíš, bude to posledná vec, čo urobíš. Posledná. Dobre, tak ma naháte? Nie, nenaháme ťa. Chcem ísť do izby. Nie, môžeš ohroziť izbu. Môžeš zrútiť ju, ak sa znova to stane. Ale nič sa už nestane nikdy. Keď tak ma zabíte, dobre?